Vítajte v mojom druhom videu. Dneska si vlastne ukážeme, ako poraziť Enderdraka až po prekvapenie a dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Takže, ak chcete poraziť Enderdraka, naprv musíte s lukom zostreliť také kryštály. Vám to ukážem, musím ísť dozadu. Toto tu, niečo také ako toto sklo, ale nemám tu taký blok. A postavíme vlastne, až potom ho môžete poraziť, lebo z tých kryštálov sa on vie ešte naspäť vrátiť, takže musíte napravo zostreliť tie kryštále. A na to si dajte veľký pozor, aby ste na to nezabudli, keď pôjdete do endu, tak na to nezabudnite. A dneska to bude fakt, že krátke, takže keď zostrelíte tie kryštále, potom už len si dajte pozor na Enderdraka a Endermanov. Potom nikdy neporazujte Endermanov, lebo to je zbytočné a radšej by som porazil najskôr Enderdraka až potom tých Endermanov. Potom mám taký ešte trik na to zostrelenie tých kryštálov, že ja by som skôr použil luk, než na ne liezol, lebo to je ťažšie si urobiť také schody. To vlastne, neviem, či to budem vedieť. Urobíte nejak takto, že si urobíte takto schody, tak, aby ste mohli vyskočiť. Ešte si tuto urobíte tak. Ešte idete, až kým nedojdete k tomu kryštálu a to je podľa mňa zbytočný trik. Aj na to, že podľa mňa to nikto nepoužíva. A navyše vám to dlho zaberie. Áno, aj hento vám dlho zaberie, ale bude to kratšie, lebo takto vidíte, že nie je to moc ľahké a radšej by som použil ten trik. No ja som to možno úplne nenakreslil správne, potom už len zničíte toto, ale nepodarilo sa mi to inak a neviem. Tak teraz vám ukazujem to, čo je najsprávne. Akože dá sa teraz aj takto, ale ja by som to nerobil. Zbytočne si robíte schody potom, ak hráte survival, to je že na životy, tak zas ísť z tých schodov, tak to by som ja nerobil. No, tak Endermana sme už akože porazili v úvodzovkách a neviem, či presne vám to asi tiež zaberie, kým zničíte tie kryštále, lebo oni sa môžu, tuším, obnoviť. Ne, aby som nekecal, tak to nebudem hovoriť, ale oni sa tuším obnovujú. A teraz vám ukážem ten správny spôsob, ale keďže nemáme itemy, tak nemôžem vám to ukázať. Proste, že ideš, zostrelíš kryštály, ja som asi urobil vysokú tú väžu, alebo nie, ona je malá. Ale neviem, potom vám ešte poviem taký trik, jak sa dostať do endu. Ja ho sám nepoužívam, lebo ani to neviem až tak presne, kde to je, ale keď máte nejak takto piesok, to tu iba predstieram, tak tuším ten prvý blok, keď takto začnete keď ho začnete takto ničiť a dlho pôjdete, čo nechcem vlastne robiť, tak mal by ste sa tuším dostať do endu, sa mi zdá.
ale nechcem hovoriť, keď to nebude pravda. A ak chcete vedieť, jak sa volá tento Minecraft, čo asi ne, tak sa to volá presne Minecraft Classic. Dá sa to, tuším, na každom počítači hrať, bez toho, že by ste si to inštalovali. A neviem, mne to zatiaľ stačí, aj keď mám iný Minecraft ešte nainštalovaný, lebo ten mi dovolil táto. Neviem, jak sa mi to podarilo, lebo na jednom konte, čo to teraz natáčam, som ešte nikdy nenatáčal, tuším. Natáčal? Ja asi to nevydané video. No a ja tu mám rodičovskú kontrolu, tak neviem, jak sa mi to podarilo akože nainštalovať. A chcem vám ešte povedať, počkaj, keď chcete, vy porazíte vlastne Ender Draka, vám sa tam v tom, čo sa vrátite, to nemám postavené, a to nenapadlo. Vy tam máte vlastne niečo také, ako je toto. Počkaj. Počkaj, iba vám to postavím, nestihol som to postaviť, lebo ma to nenapadlo, že to tam dám. Niečo takéto, potom tam trojka. Budete mať niečo takéto. Potom keď ho porazíte, tak sa snažte akože nepadnúť sem, lebo sa vrátite do overworldu, do toho klasického svetu. Tak my budeme na tomto videu predstierať, že toto je to vajco. Čo je? Toto vajco je akože to vajco, čo dostanete. Tie vajco sa používajú vlastne na to, aby, že keď ho máte, tak ho z neho viete nehať vyliahnuť, alebo teda urobiť z neho nového Ender Draka. A vy tam budete mať vlastne to vajco. To som tu vedel lietať. Urobím to takto. Bude to oveľa menšia väža, ale už budem kašľať na to. Lebo vlastne nie. Vlastne keď si tu postavím schody, tak by to mohlo ísť. Dobre, to je jedno. Teraz iba zabudol som. No, vy tu budete mať to vajco. Ja neviem, jak sa bere, ale musím sa to niekedy tieto základné veci naučiť. Ja by som ho asi takto z rukou zobral. Alebo... Počkaj. Nie, ja som urobil blbosť. A vlastne toto budeme predstierať, že to je sviečka. Tak sem dáme sviečku. Oni po chvíľke zmiznú. No, zmizla. Sviečku máme. No, to je jedno, proste tuším sa hentak bere to vajco, ale nejsom si istý. Môže sa zobrať aj takto. Sviečku dáte sem. Počkaj. Sem dáte asi sviečku. Tam bude to vajco. Toto zničíš a rýchlo si to zoberieš? Nie, počkaj. Tak no, neviem, jak sa to robí. Ale tuším sa to robí takto, ale tá sviečka asi je o jeden blok vyššie a vy keď vlastne zničíte toto, tak si ho potom môžete zobrať nejak tak. Áno, asi si to takto robíte. Ale ja by som naprv zničil tú väžu a potom by som nejak tam preskočil. Áno, no a rýchlo, keď vám sa to rýchlo započíta a rýchlo padnete ako keby do toho teleportu, takže sa
dáte naspäť do do Overworldu. Ja myslím, že toto je asi koniec videa, lebo nemal som tak dlhý scenár, mne to pomohol jeden piatak zo školy a niečo som tuším domyslel. Ja si sa s vami lúčim a majte sa, dúfam, že za chvíľu urobím tretie video a Gčko, keď stlačíte G, tak sa vám vypustia. Vieme ich tu vypustiť 1 000 000. Tak sa pokúsim dosť ich vypustiť veľa. Keď som vám to teda slúbil, tak tak som to urobil. Pokúsime sa približne 1 000 000 ich vypustiť. Chvíľku to potrvá, ale kašleme na to. Asi grafika nestíha, ty vole. To je zábava toto robiť. Mne sa zdalo minule, že mi niečo presunuli, alebo nejak tak. O to bolo asi chyba niečoho, neviem, nejaká chyba. Títo tu plávajú. Toto je to bludisko, vieš, pamätáš? No, to je bludisko, ktoré som dávnejšie robil a asi som zablúdil. Vlastne, počkaj, ten trik, R. Áno, dobre, použil som taký trik, viete, čo som minulé omylom stlačil, keď som staval ten dom. Že ja som staval a ja som omylom stlačil R a všetci naraz zmizli. A vlastne som sa vrátil na začiatok a som šťastný, že som našiel akože takú plochu, kde sa to zmestilo a myslel som, že asi dám sem to vajco, lebo mi to ten spolužiak hovoril a tak ja sa s vami lúčim a uvidíme sa u tretieho videa. Čau!